Som Ždiaran, žijem tu v prekrásnej obci Ždiar, Goralskej. Venujem sa skoro celý život folkloru a hlavne venujem sa výrobe, tradičnej výrobe ždiarských valašiek, čupak, ktorá prechádza z otca na syna. Takisto aj ja som to zdedil po mojom otcovi. Tak sa snažím vniesť niečo do toho folkloru a do tradícií ždiarskej ľudovej kultúry výrobu valašiek. Prvá zmienka asi o týchto valaškách je z roku 1925, kedy môj otec spolu so svojím starším bratom vyrobili prvú valašku, ktorá sa nepodobala na túto, ale už mala takýto tvar. Bola ručne vyrobená tak, ako všetky tieto valašky. Tu, ktorú teraz držím v ruke, je valaška vyrobená mojim otcom, ktorú vyrobil špeciálne pre mňa, kedy som začal tancovať v súbore. Je to moja srdcová záležitosť. S touto valaškou chodím všade, na všetky vystúpenia, na všetky moje remeselné výrobky. Dávam ju ako za vzor a príklad toho, ako sa to u nás robilo, ako sa to prenáša. Tieto už, ktoré sú tu vedľa mňa, to sú valašky, ktoré vyrábam ja. Začal by som asi takto, že takto vyzerá valaška, ktorá sa dostane ku mne ako prvotný odliatok, ktorý musím obrusiť, musím ho zjemniť, musím ho vyleštiť do takejto podoby, kedy vyzerá asi takto. No a potom prichádza hlavná vec a to je to, že táto valaška poždiarsky čupaga sa musí pekne vygravírovať, ručne vyrobiť. Každá valaška je originál. Nikdy sa nestretnú dve, ktoré vyrobím, aby boli stejné. Motívy na týchto valaškách sú zhruba stejné. Je tu... Takto vyzerá ako konečná. Takže je tu plesnivec, takzvaný protež. Je tu ľudovo ždiarsky povedaný dževinčo. Volajú ho Ždiaráňa ako 9 síl. Z toho dôvodu, že sa traduje, že táto rastlina pomohla Ždiaranom a Goralom hlavne v ťažkých chvíľach prežiť tie ťažké chvíle tým, že to požívali doma, viedali znútra to jadro, za to sa to objavuje aj na motivoch mojich valašiek a takisto aj originál ždiarský dom, ktorý je postavený goralský, tak má na priečeli, na výkru alebo niekde má ten bodliak, ten 9 síl má tam zakomponovaný, že sa vie, že to patrí akože ku goralstvu. Ďalej sa k tejto valaške robí porisko. Porisko môže byť tmavé, ako vidíte tu, na tejto menšej valaške, alebo môže byť vypalované, kde to vypalovanie je tradičnejšie, lebo to sa vypalovalo nad ohňom, lebo vtedy neboli nejaké moridla alebo niečo, to si už prajú suboristi, že chcú takéto, ale sa to vypalovalo tým, že sa to dávalo nad oheň, tak sa to točilo a pekne sa to vypalilo, prípadne sa to nejakým drôtikom, len tak, aby to urobilo nejaký vzor. Tu sa dávali mosazné pliešky, pomedzi to sa dávali tzv. Centky, hore sú krúžky a urobila sa nakoniec takáto reťazka a to z toho dôvodu, že pri tanci, keď gorali tancujú, tak tá valaška musí zvoniť. Ona musí tak, aby dodávala tomu tancu ten zvuk, ktorý je. Valašky sa robia v troch druhoch.
a to je táto veľká, to je tzv. Mužská valaška. Toto je valaška detská alebo dorastenecká, to je pre malých suboristov, ktorí tancujú, a potom sa robí tzv. Malá valaška suvenírová. Tá vyzerá asi takto, to sú čiste len preto, že keď niekto chce, že má akože symbol goralstva doma, takže to je tá maličká valaška. Valašky robím už dlhé roky. Prakticky som začal ako mládenec, keď som sa učil pri otcovi. Prvú valašku, ktorú mám, mám ju dodnes odloženú. Bola to valaška takto, takáto maličká. Mám ju strašne rád, lebo to bola moja prvá, ktorú som urobil. A postupne som sa s tým začal viac a viac zaoberať, ale nikdy som nemal na to taký čas, aby som toho urobil nejak viac. Vždycky sa to robilo, keď niekto potreboval, alebo tak. Až teraz v poslednej dobe som sa k tomu dostal vo veľkom, že začínam robiť, a veľmi ma to baví, lebo pri výrobe tejto valašky človek príde úplne na iné myšlienky, lebo keď tú valašku chytím do ruky, najprv ju poobzerám, urobím si motív, porozmýšľam, čo asi by tá valaška, keď bude hotová, mohla tomu majiteľovi priniesť a čo by on mohol na to povedať, či je spokojný alebo je nespokojný. Takže chvíľu sa s ňou pohrám, pomazním, potom si vezmem naradie, robí sa to ručne, začnem to pekne vyklepávať. Najprv robím jednu stranu, potom urobím druhú stranu, a keď mi to nejde, tak to odložím na bok, lebo nie je vždycky to, že keď začnem robiť tú valašku, že tá valaška sa vydarí. Keď nemám chuť na to, že by som tú valašku robil, tak radšej ju odložím na bok a počkam. Počkam s tým, že príde čas na to, aby som ju mohol robiť. Lebo robiť na silu takúto valašku a vniesť do nej to srdce, to čo tam má byť, tak sa to nevydarí, a preto to musím odložiť na bok a potom sa k tomu vrátim. Výroba takej valašky so všetkým, keď to robím, trvá také 3-4 dni. Kým ju úplne urobím, na takýto konečný finálny výrobok. Potom táto valaška, hoci s bolavým srdcom, môže ísť do sveta. A verte tomu, že už ich páru do toho sveta odišla. V ruke teraz mám tzv. Hokerlík. To je lavica, a to je historická lavica. Ona tak síce nevyzerá, ale tá lavica ide z generácie na generáciu, a na tejto lavici môžem prehlásiť, že sa urobilo niekoľko stoviek valašiek, a tá lavica musí v mojom rode pokračovať a každý môj nasledovník bude na nej robiť valašky. Pochádzam zo starej folklorskej rodiny. Boli traja bratia pitoňakovci, takzvaní zvrtlci, ktorí venovali celý svoj život folklóru, súčasne aj výrobe folklórnych doplnkov. Takže od malička som k tomu nejak privoňal a bol som vedený jednak k tancu, jednak k výrobe, jednak k ponímaní a nasávaní toho folklóru. Prežil som čas svojej mladosti po súboroch, pretancovaním x hodín, chodil som po rôznych súboroch, tancoval som, a dodnes ma to drží, lebo tie tradície treba udržiavať. Moji rodičia, respektíve pitoňakovci, nás viedli ako chlapcov a dievčatá k tomu, aby sme sa tomu folklóru venovali. Boli sme súčasťou kopu natáčaní a relácií, ktoré sa v Ždiari točili. Nebohý striko Matej bol taký typ organizátora, ktorý to organizoval. Môj otec dlhé roky hral v súbore, tancoval. Striko, ten bol jeden z najlepších tanečníkov, ktorí boli, dodnes je spomínaný v análoch tanečníkov ako jeden z najlepších. A
profesor Plicka prišiel do Ždiaru a mal také indicie, že tí pitoňakovci sú tvorcovia toho všetkého, toho folklóru, tak sa s nimi spojil a snažil sa to preniesť aj do jeho prác. A tam to je aj vidieť, že tí pitoňakovci tam mali taký svojský štýl folklóru. A snažím sa aj ja viesť moje deti a mojich vnukov k tomu, aby oni tiež boli súčasťou folklóru, aby to prežívali, aby s tým žili. Sú rôzne skúsenosti, príhody a rôzne veci, ktoré sme vo folklóre napríklad zažili. Hej, že ja som sa zúčastňoval rôznych festivalov. Bol som na festivale v Strážnici, vo Východnej. Chodili sme po rôznych vystúpeniach. V bývalej dobe sme chodili po rôznych zariadeniach, kde sme do týždňa aj 4-5 krát chodili tancovať. Dneska je to všetko také, že musia sa robiť skúšky, musí niečo byť, ale my sme robili tak, že keď vedúci povedal, že ideme tancovať, tak sme šli a zatancovali. Každý si zatancoval svoje, otancovali sme a tak sme to brali, kde nás pozvali, tam sme šli a žili sme prakticky celý čas s tým folklórom. Nemali sme s tým problém, aby niekto povedal, že nejdeme alebo niečo. A preto je to také v človeku, že keď cíti k tomu niečo a má k tomu vzťah a chce to rozvíjať, tak sa snaží, aby to prechádzalo, aby sa to niekde rozširovalo, aby sa to dostalo medzi ľudí. Myslím si, že je to krásne, keď človek vie o tom rozprávať, keď vie zo srdca povedať, že áno, je to niečo, ktoré ma drží pri srdci. Je to niečo, že môžem sa obliecť do toho krásneho žiarského kroja, môžem sa prejsť, môžem v ňom výjsť niekde a ukázať, že áno, som to ja, to je moja identita, to, čo mám na sebe. Nehambím sa za to, práve naopak som hrdý, že som Goral a že môžem si to obliecť pri každej príležitosti, ktorá je, pri rôznych slávnostiach, aj vo všedný deň, keď človek si len nahodí na seba ten klobúk goralský a robí niečo, napríklad keď robím valašky, tak si dám na hlavu klobúk a si poviem, no, dobre, tak aspoň niečo, hej, že by som to do toho vniesol, že tam je to niečo goralské. Takže takto ja cítim mojim srdcom a nikto nemôže hovoriť, že tak je to, alebo je to onak. Je to v nás. My tu v tejto krásnej razovitej obci Ždiar sme ľudia, ktorí sme tu sa narodili, ktorí sme tu prežili svoje najkrajšie roky a prežívame tu prakticky aj svoju starobu už. Tak sme hrdí na to, že sme tu mohli žiť, že tu žijeme, že tu môžeme niečo tvoriť, že to môžeme ukázať ďalším generáciám a môžeme sa tým pochváliť. Nemôžeme to dať niekde, že to není, že to neexistovalo, nebolo. Je to tu a my sme na to hrdí. My, naša generácia napríklad, alebo aj tí mladší, keď sa zídeme, prvé slova sú o tom, že čo, jak sa máš, jak ide ten folklor, čo. Ide to ďalej, budeme to rozvíjať, budeme to robiť. Je to naše autentické. My tu máme veci, ktoré sú naše. My sme neprebrali od nikoho nič. My to akurát len sa snažíme ešte nájsť od starších občanov, našich spolubývajúcich, ešte to prehlbiť, aby sme vedeli, že ešte niečo bolo, ešte nám niečo chýba k tomu. Ale myslím si, že keby sme sa všetci tu postavili, ktorí máme k tomu nejaký vzťah, tak nikto nepovie, že je to dosť, alebo že nemá niečo k tomu. Cítime, je to naše, je to svojské, je to goralské.